Ja som sa narodil v Moravsko-Lieskove, časť zhruba strana. Tuto rodičia boli poľnohospodári, nás bolo 8 detí, takže nás vychovali z políčiek, čo tu dopestovali a z toho sme prežili. Mňa bylinky začali zaujímať, až keď som sám mal problém. Mal som na tejto nohe taký veľký exém a vôbec by to žiadny doktor nevedel vyliečiť. Tak som vtedy hľadal pomoc všelikde, ale nikde neprichádzala. Až jedného dňa, keď už som bol úplne ako zúfalý, že už to nevyrieším, som dostal dopis, kde bolo napísané Ján Dedík, Marcelová. A tá Marcelová je dedinka v okrese Komárno, kde bol nasťahovaný môj menovec, Ján Dedík, a ten dopis patril jemu, lebo v tom dopise bolo napísané, chod sa tomu bylinkárovi do Uherského Brodu, volá sa Jan Tomala a ten ti určite pomôže s tvojím problémom. Naštartoval skutra a išiel som do toho Uherského Brodu, Jana Tomala som našiel, dal nám nejaké čajíky a že aby sme potom prišli sa ukázať. Ja som si robil z toho také obklady, umýval som si to, čo predtým rok sa nedalo s ničím zahojiť, potom sa mi to od toho čaju za 2 týždne zahojilo. Tak si hovorím, to je paráda, to z bylinky, to je sila. A ja som si tedy povedal, tak keď tento starý detko toto dokáže, prečo by som to ja nedokázal. Začal som kupovať všelijaké knižky, herbáre. Najprv som robil čajíky, ako mal ten starky, ten má 100% účinky. A moje bylinky tak nepôsobili. Tak si hovorím, musí existovať nejaký iný spôsob. Až príde za mnou jeden pán a hovorí, vieš čo, ja som v Bratislave objavil jedného doktora, on je homeopat a on robí tinktúry a s tým má veľké úspechy, s tými tinktúrami. Ako sa volá? Pán Vojtišek. Tak sme išli za ním, prídem pred jeho dom, zaklopeme na dvere. Ahoj, čo si prajete? Pán Vojtišek, my by sme sa raz zoznámili tou prácou, ako vy robíte. Všetko nám ukázal, vysvetlili, ako tak hovorí, tak toto by som ja chcel robiť, toto. Potom sme už začali k nemu chodievať a vždy nám dal nejaké receptíky, ďalšie a ďalšie. Takže my sme mali obrovskú výhodu, že sme to nemuseli odskúšavať. On ma aj zoznámil s mojou ženou, lebo ja som mal 46 rokov, ja som si nemohol nájsť žiadnu ženu. Ja som mal problémy nájsť si ženu. A on hovorí, ja vám nájdem ženu a budete s ňou veľmi spokojní. Aj mi našiel ženu, vysokoškolsky vzdelanú inžinierku, ktorá sa potom za mňa vydala, keď som mal 36 rokov. Toto je môj rodný domček, kde som sa narodil 20. septembra 1940 na začiatku vojny. A pamätám si ešte, keď tu boli ruskí vojaci, ma nosili na koni, ako 5-ročného. My sme tam behali po povaloch a tam také škáre bola vyťahnutá tehla a tam bol granát. Ja som na to buchol a ruka bola preč. Až za 3 hodiny sme sa dostali do Piešťan, do nemocnice a tam mi to ako zašili. No tak musel som si zvyknúť, inak si porobím všetko, čo treba. Nemám až taký veľký problém, iba kde treba 2 ruky, že pribíjaš kliniec, tak jedno kladivko a druhý kliniec držíš, takže to by nejde. Ale to už niekoho požiadam a není problém. To má dedičstvo po rodičoch, rodičiami to podpísali tento pozemok, tak pred vyše 20 rokmi som si tu postavil túto chatku, vysadil som to stromami a aj bylinky tu máme aj vzácne stromy. Je to už dané samou prírodou, pretože bylinky liečili ľudí odjak živa. Táto chémia, čo tu je len posledných 100 rokov, predtým tu boli len bylinky a ľudia predsa nežijú tu 100 rokov, žijú tu tisíce rokov. A prežili a mali bylinky
odskúšané, ktoré im pomáhali a pomáhali si tak, ako vedeli. Čo našli v prírode, tým si pomáhali. Takže, jak boli dané choroby, tak boli dané aj bylinky. Ja sa tomu venujem vyše 40 rokov. 40 rokov a 40 rokov to aj študujem. Keď som chodil na tie sympózia do Bratislavy, tak na jednom sympóziu som mal prednášku o liečení bylinkami a homeopatiou. A tam ma našiel jeden doktor Bilický a on hovoril, vieš čo, my zriadujeme teraz v Lehniciach také pracovisko naturálnej medicíny. A ja by som chcel rád, aby si tam prišiel spolupracovať s nami. Tak tam som chodieval na víkendy. Mne tam pridelili jednu profesorku, lebo ona sa to chcela naučiť a ona to tam mala sledovať, či je to všetko košer, či to robí dobre, aby sme sa neurobili nejaké faux pas. Tak ona sa to naučila, sme to robili, aby sme potom večer ešte pre tých pacientov robievali aj prednášky a sme ich školili. Ja som nerobil len v Lehniciach v nemocnici, ale aj v Slušoviciach v agrokombináte. Tam bolo 17 dedín sústredených, 4 000 ľudí zamestnancov. Že či by som tam nechcel liečiť tých ľudí, lebo že šéf chce znižiť pracovnú schopnosť. My za 2 roky ordinovania a liečenia urobili štatistiku o 50% a sme lepšili tú situáciu, že tam nebolo toľko chorých. Teraz sme na Hrubej strane u pána Zedníka na záhrade. Má tu všetko ovocie, zeleninu aj bylinky. Toto je palina Božie drievko, veľmi dobrá na traviaci trakt. Všetky poruchy v zažívacom trakte to rieši. Či bolí brucho, alebo sú hnačky, alebo zápchy, všetko rieši. Táto bylinka sa volá Eleuterococcus. Rieši problémy, keď sú nejaké voľné radikály, ktoré spôsobujú rakovinu, tak vychytáva ich v organizme. To znamená, že výborná prevencia proti rakovine. Kedysi sme mali aj sliepočku, keď sme im to dávali do jedla, tak 3-krát lepšie niesli vajíčka ako za normálne okolnosti. To sa volá čierny vlas a to je z Tibetu a z Indie. Tam to používajú zápasníci na dobré svaly. Ona podporuje hmotu svalov, rastú svaly z toho. Takže zápasníci to vo veľkom užívajú. Toto je kustovnica čínska, veľmi vzácna rastlina, a z nej sa predávajú aj plody. Svojho času, keď v Nemecku bola výprava z Nemecka v tom Tibete, tak tam išli cez jednu dedinu a videli tam na lavičke ležať nejakého deduška, ktorého byla taká mladá pani s tou halúskou a oni sa pýtajú, prečo bijete toho starečka? Jakého starečka? To je môj pravnúk. To bol pravnúk. Tak koľko mala ona rokov? To je dobrá myseľ. Už sama o sebe hovorí, že je na dobrú náladu a na dobrú myseľ, keď sú ľudia v depresiách alebo prežívajú nejaké ťažké stresy, mali by piť z tejto rastliny čaj. Toto je Perilla crovita. Ona rastie v Tibete, výborne sa od nej odkašliava. Takže táto bylina mnohých ľudí zachránila od covidu. Toto je bylinka borák lekársky a je to bylinka na nervové ochorenia. Keď má niekto niečo s nervami, že je nejaký nervózny alebo má pamäť mu vypovedá alebo podobné, tak z tejto bylinky, keď sa pije čaj, tak si s tým pomôže. Takzvaná bazálka posvátna, veľmi vzácna bylinka. Túto bylinku pestujú v indických kláštoroch a tí mnísi, čo tam žijú, len o hrste ryže a pijú z tejto bylinky čaj, žijú tam celý rok bez toho, že by potrebovali ďalšie iné potraviny. Tak toto je ginkgo biloba, jediná rastlina, ktorá prežila Hirošimu. A v Číne z toho robia čaj, ono to bude mať neskôršie aj plody a tí plody prekrvujú mozog
a cievný systém, tie vlastočnice, čo je mimoriadne dôležité, takže je veľmi dobrá na srdcovo-cievne ochorenia. To je tá moruša biela, ešte pár plodíkov tu má. To je najlepšia bylina na cukrovku. Toto je jedna z tých stimulačných rastlín, ktoré stimulujú ľudský organizmus a omlazujú ho. To je tzv. Dankšen. Angínovník, že sa s ňou lieči všetky druhy angíny. Pitulaka americká, to je proti reumatickým, protizápalovým ochoreniam, tí plodíky sa jedia. To je klanopraška čínska, lemonni kitajský sa to volá, a to je bylina, keď idú na lov nejakí jazdci v Ázii, tam sú obrovské vzdialenosti, to má 200 km cvalajú na konoch, keď sú unavení, zastavia pri týchto krikoch, zjedia pár listov a môžu pokračovať doma. Takú energiu to dáva táto klanopraška čínska. Je to veľmi, tu používam často do tých likérov. Zo Starej Dumnice svojho času prišiel jeden manželský pár cigánov. Bol impotent. Tak som im poradil, že nech si kúpia celérové bulvy a nech si to odšťavujú. 100% to fungovalo, lebo 2 roky nebolo v Dumnici dostať kúpiť celér. Tak to bolo také zábavné. No tak pre mňa je to všetko zábava. Pre mňa to je proste, keď ma to nebavilo, tak to nerobím. Ja už som mohol byť dávno na dôchodku. Mám 2 dcéry a tá mladšia dcéra, tá po istých rokoch mladšia hovorí: táto, ja by som to tiež chcela robiť, čo robíš ty. Tak chodila so mnou 10 rokov, sa všetko naučila. Vie to lepšie už ako ja. A tá druhá po istom čase, asi po 2 rokoch, hovorí: aj táto, ja by som to chcela robiť. Dobre, tak budeš sa striedať. Raz pôjdete jedna so mnou, raz druhá, lebo ja som mal vtedy 5 ordinácií. Pretože bola u mňa táto moderátorka, Lenka Hriadilová, športová moderátorka, ktorá mala strašný exém po celom tele. A nikto jej nevedel s tým pomôcť. Keď prišla ku mne, hovorím: slečna, toto, čo vy tu máte, už horšie nemôže byť. Už horšieho som nevidel. Ale uvidíte, že pôjde to rýchlo. V priebehu 2 týždňov ustupoval zápal, rany sa pred jej očami hojili, zatvárali, koža rástla, až to videla, jak to rástlo pekne. A keď to je krásne biele. A povedal, jaká teraz fešanda a stále je tak a stále moderuje. Jak to bolo uverejnené v tom časopise, ten časopis išiel piatok po obede a sobotu ráno už bola plná chodba ľudí na byte v Činžaku, čo sa dozvedeli, že nejaký liečiteľ je tam, píše, že liečiteľ Teplíc, tak prišli do Teplíc tí ľudia a prosili ma, aby som im pomohol s týmito exémami. Sami exématik, plná chodba ľudí. A to deň čo deň, čím ďalej viacej, až na schody dolu, až do vchodu, na druhé poschodie všetko plné ľudí, domáci už frflali, že čo ten denník tu má, jaké tieto sedánky. Tak potom som si musel urobiť 5 ordinácií. Ja som nebol na to absolútne pripravený, že bude taký obrovský ohlas. Že tí ľudia uverili, čo tam písala a všetci sa chceli liečiť. Všetci exématici Slovenska. Si to predstaviť, čo to bolo národa. Bylinky majú obrovskú budúcnosť. Céry sú perspektívne, tí budú určite liečiť do smrti, takže takých 30-40 rokov nám to ešte bude bežať. Ak sa k nám nepridajú ešte moje vnúčatá, niektoré možno budú v tom pokračovať. Ak nebudú vnúčatá, budú iní. Proste nenecháme to zaniknúť. Bude to fungovať. Má to obrovskú budúcnosť.